Dá sa povedať, že u nás sa narodilo v rodinnom dome tofu v pivnici. Dneska už nás je viac ako 100 pracovníkov a 30% alebo 31% je pôvodných, ktorí začínali ešte v časoch, keď sme boli niekde v súteréne. Už aj to je dôkaz, že tí zamestnanci s nami vydržali, tak je to viac o priateľstve aj o dobrých vzťahoch ako o nejakom tvrdom biznise. Životné prostredie okolo nás, keď prídete k nám na návštevu, tak v záhrade máme včely a v areáli máme studňu, ktorá je 80 metrov hlboká, ktorú sme vrtali cez kamene. Okrem toho jazdíme na CNG, teda na zemný plyn. Postavili sme prvú, dá sa povedať, firemnú, súkromnú stanicu na zemný plyn, teda tak, aby sme to mohli používať.